Vitajte v poradni celostného zdravia. Istý manuál pre zamestnancov a psychológov, ktorý som nedávno videla, obsahoval nasledovnú radu. Keď budete pociťovať negatívne pocity, okamžite si začnite hovoriť pozitívnu formulku. Podobný princíp aplikujú aj niektorí dospelí, napríklad na plačúcom dieťati, ktoré sa snažia na silu rozosmiať, namiesto toho, aby ho iba pohladili, objali alebo mu slovne vyjadrili pochopenie a uznanie jeho emócie. V tomto videu vám poviem, prečo je odvracanie pozornosti od vlastných nepríjemných pocitov tým, čo by sme nikdy robiť nemali. A poviem vám aj, čo by sme naopak pri pociťovaní negatívnych emócií robiť mali. Ak sa vám naše videá páčia, lajkujte, odoberajte a nezabudnite kliknúť na zvonček, aby ste boli informovaní o našich nových videách. Ďakujeme vám za vašu priazeň a podporu. Na prvý pohľad to môže znieť nelogicky. Nikto predsa nechce mať negatívne pocity. Prečo by sme si ich teda nemali nahrádzať pozitívnymi formulkami? Avšak už gestalt terapeut Arnold Beiser v roku 1970 popísal paradoxnú teóriu zmeny. Paradox spočíva v tom, že k zmene prežívania dochádza, keď si plne uvedomíme, čo vlastne prežívame. Keď sa prestaneme brániť a pripustíme si dovtedy potlačené pocity, prežijeme ich, vyjadríme ich, napríklad v rozhovore s terapeutom, a porozumieme im, potom dôjde k zmene, nepríjemný pocit sa rozplynie a my sa začneme cítiť inak. Súčasná neuroveda tento proces vysvetľuje vyhasínaním maladaptívnych mozgových spojov. Nepriznanie si negatívnych emócií znamená ich potlačenie. A výskumy dokazujú, že omnoho efektívnejšou formou regulácie emócií je tzv. Označovanie pocitov. V angličtine affect labeling. Blahodárny vplyv označovania pocitov overilo množstvo psychologických aj neurovedeckých štúdií. Vkladanie prežívaných pocitov do slov môže zmierniť naše emocionálne zážitky. Rôzne štúdie ukázali, že označenie aktuálneho pocitu môže obmedziť jeho prežívanie v mozgu, v tele i v našom správaní. Účinky označovania emócií možno dosiahnuť buď hovorením alebo písaním o svojich pocitoch. Vedci z Kalifornskej univerzity v roku 2012 preukázali účinnosť označovania pocitov na ľuďoch s abnormálnym strachom z pavúkov. Verbalizačné metódy vedci skúmali počas expozičnej terapie, čo je najrozšírenejšia psychologická liečba fóbií a iných úzkostných porúch. Previedli experiment, ktorého účastníci sa mali postupne približovať k otvorenému teráriu so živým chlpatým pavúkom. 88 účastníkov výskumu bolo rozdelených do 4 skupín, z ktorých každá používala inú stratégiu regulácie emócií. Označovanie pocitov, prehodnocovanie, odvracanie pozornosti a samotná expozícia. Vedci u všetkých účastníkov počas opakovaných pokusov priblížiť sa k pavúkovi zmerali odozvu ich kožnej vodivosti, ktorá je vyššia, keď sa človek bojí, a nižšia, keď je človek v kľude. A tiež sledovali, ako blízko sa účastníci k pavúkovi priblížia. Ukázalo sa, že popisovanie vlastných pocitov je najefektívnejšia stratégia regulácie emócií. Účastníci skupiny, v ktorej mali behom približovania k pavúkovi popisovať svoje nepríjemné pocity, ktoré práve prežívali, zostali najkľudnejší a dokázali sa k pavúkovi dostať najbližšie. Schopnosť zachovať väčší kľud ako ostatní, ktorí mali odvádzať svoju pozornosť niekam úplne inám, sa pritom u nich prejavila aj po týždni, keď bol experiment opakovaný. Výsledky naznačili, že explicitné označovanie pocitov spôsobuje výraznejšie účinky ako možnosť, že jednotlivci môžu vnútorne označovať svoje pocity. Zistenia tohto výskumu ukázali, že verbalizácia strachu a úzkosti počas expozície obávaným podnetom môže byť efektívnejšia ako tradičná kognitívno-behaviorálna terapia pri úzkostných poruchách, ktorá kladie dôraz na prehodnotenie alebo nahradenie negatívnych myšlienok neutrálnymi myšlienkami o obávaných podnetoch, aby sa znížil strach. O 2 roky neskôr boli v najcitovanejšom časopise v oblasti psychológie Frontiers in Psychology uverejnené výsledky štúdie, ktorej cieľom bolo zistiť, či uplatňovanie stratégie regulácie emócií prostredníctvom označovania pocitov môže redukovať rôzne nepríjemné symptómy vyskytujúce sa v nepríjemných situáciách.
Výskumníci ukazovali študentom počas 6 pokusov 3 príjemné a 3 nepríjemné obrázky za 3 rozličných podmienok. Iba prezeranie obrázkov s označovaním svojich emócií a prezeranie obrázkov s neemočným označovaním. Hodnotenia afektov a správy o symptómoch sa zbierali po každom pokuse. Účastníci vyplňali aj dotazníky sebakontroly a merala sa aj variabilita srdcovej frekvencie. Aj táto štúdia dokázala, že označovanie negatívnych pocitov dokáže zvrátiť účinky nepríjemných podnetov. Prečo označovanie pocitov funguje pri regulácii emócií najefektívnejšie? Vedci Thor a Lieberman z Kalifornskej univerzity vo svojej štúdii z roku 2018 uvádzajú, že verbalizácia vnútornej emočnej skúsenosti funguje jednak prostredníctvom rozptýlenia, to jest, že odvádza našu pozornosť od plného spracovania a zapojenia podnetu, čo vedie k zníženiu jeho účinkov, a taktiež prostredníctvom sebareflexie. Pretože aby sme mohli vyjadriť svoje pocity slovami, musíme najprv tieto pocity identifikovať, čo si vyžaduje určitý stupeň sebareflexie. Uvedomenie si a pozorovanie vlastných skúseností, najmä emocionálnych, je hlavnou črtou všímavosti, v angličtine mindfulness, ktorú môžeme podľa viacerých autorov definovať ako schopnosť uvedomovať si procesy prebiehajúce v našom tele a mysli v prítomnom okamihu bez hodnotenia či posudzovania a ktorá prenikla do psychoterapie z buddhistickej praxe. Ďalším možným mechanizmom, ktorý Thor a Lieberman vo svojej štúdii spomínajú, je zníženie neistoty v súvislosti s rozličnými podnetmi, ich kategorizáciou. Teraz už viete, že odvracanie pozornosti od svojich nepríjemných pocitov nemusí byť najvhodnejším riešením a že je omnoho lepšie o svojich nepríjemných pocitoch hovoriť. Verbalizáciou negatívnych pocitov v nás klesá napätie a tým sa znižuje aj intenzita samotných negatívnych pocitov. Má to však jeden háčik. Klinická psychologička doktorka Lara Fielding vo svojom článku z roku 2018 uvádza, že štúdie, ktoré sa zaoberali tým, koľko označovania pocitov používať, tvrdia, že príliš veľa označovania emócií môže aktivovať neužitočné pásce mysle a z pozitívneho efektu zvedomnenia nepríjemných pocitov môžeme spadnúť do role obete, v ktorej budeme svoje negatívne prežívanie naopak posilňovať. Takže aj pri označovaní emócií platí známe príslovie všetkého veľa škodí. Na záver vám želám veľa pozitívnych emócií vo všetkých podobách.